Proka Motorsport. Chcete si na vlastnej koži vyskúšať jazdu na formule, na pretekárskom vozidle Porsche alebo Mustangu, alebo chcete zažiť adrenalinovú jazdu na okruhu v našej jedinečnej dvojmiestnej formule Renault? Potom ste u firmy Proka Motorsport správne. Tieto zážitky môžete darovať aj vo forme darčekových poukážok. Pre pretekárov ponúkame tréningové možnosti a možnosť jazdiť zaujímavé pretekárske série. Pre viac informácií navštívte našu web stránku www.prokamotorsport.com.